Tento program bol vytvorený priateľmi a partnermi Jennifer LeClaire Ministries. Dúfame, že si dnešné učenie užijete. Ak chcete byť mimoriadne efektívni vo vojne, musíte použiť správnu zbraň. Používanie nesprávnej zbrane je ako pokúšať sa zrezať strom maslovým nožom. Možno to nakoniec zvládnete, možno do toho nakoniec urobíte zárez, ale vyčerpajte sa pri tom. Amen. Niektorí z vás sú unavení z vojny. Hovorím vám pravdu, pretože nepoužívate správnu zbraň. A keby ste používali správnu zbraň, strom padol. Diabol sa pohol, prielom prišiel. Stalo by sa to. Aleluja. Áno, cíti sa to dobre však? Áno, takže niektorí z vás nechcú prestať. V tejto sérii sme robili sériu, pretože chcem, aby ste kráčali vo víťazstve. Som unavený, vidím unavených, zlomených a znechutených ľudí Božích. Keby ste videli e-maily, ktoré prichádzajú do našej kancelárie, drahý Bože, láme to srdce. A nemôžem vybaviť každého individuálne, ale robím, čo je v mojich silách. Aby som sa dostal do národov a zdieľal slovo Pána, že Ježiš zomrel, aby ste mohli mať víťazstvo. Stačí to len vykonať. Amen. Otče, ďakujem ti za pomazanie Duchom Božím dnes. Pomôžeš mi byť jasný? Pomôžeš mi vyjadriť tvoje slovo a zahaliť ho pomazaním? Aby to budovalo vieru v srdciach ľudí, ktorí to počujú, najmä tých unavených, Bože, ktorí prešli dlhými bojmi, Bože. Nech dnes nájdu kľúč, ktorý ich pozdvihne a prenesie, pretože sme na pokraji a vstúpime do toho. V Ježišovom mene, amen. Takže sme na čísle 37. Ostatní, prepáčte. 1 až 36. Viete čo? Duch Svätý to práve stiahol do neho. 1 až 36. Boli sme hore v Moravian Falls, neskoro v noci, nie je čo robiť, oddychovali sme. A spýtal som sa prorokyne Vanessy, chcela by si pozrieť Matrix? Myslím, že som to nevidel už 20 rokov. A viete, v Matrixe ten chlap si sadne do tejto stoličky a oni mu tam dajú malý počítačový čip. On hovorí, viem kung fu. Ja na to si robíš srandu. Nebolo by to skvelé, keby Boh mohol? Viete, on naozaj sťahuje veľa vecí do nášho ducha. Robí to najmä, keď sa modlíme v Duchu Svetom. A poďme sa pustiť do čísla 37. Opýtajte sa Ducha Svätého. Toto sú taktiky pre úspešný duchovný boj. Opýtajte sa Ducha Svätého, akú zbraň použiť. Musíte sa ho opýtať. Opýtajte sa ho. Niekedy si myslíme, že vieme najlepšie. Viete, v 50. a 60. rokoch bol starý seriál s názvom Otec. Vie najlepšie. On vie najlepšie. Duch Svätý vie najlepšie, akú zbraň použiť v akomkoľvek boji. Rovnako ako chirurg by použil rôzne nástroje. Vidíte, keď idú niekoho rezať, hovoria 10 čepel. Nepoužívajú 30 čepel, pretože by ich to naozaj rozrezalo. Používajú 10 čepel. Keď golfista hrá golf, viete, používajú putter, keď sú blízko, ale používajú palicu, keď sú ďaleko. Pretože keby použili palicu, keď sú blízko, nemali by presnosť na to, aby ju len tak vložili do jamky. Existujú rôzne nástroje pre rôzne situácie. Existujú rôzne vojnové zbrane pre rôzne bitky a Duch Svätý presne vie, akú zbraň použiť v akomkoľvek boji. Niekto povedz amen. Môžeš sa ocitnúť v podobnej bitke, ktorú si bojoval a vyhral v minulom období, ale to neznamená, že použiješ rovnakú zbraň na dosiahnutie víťazstva. Nemôžeme predpokladať v duchovných veciach. Musíme byť presní v duchu. Niekto povedz amen. Myslím, že existujú základné stratégie, ktoré musíme vždy uplatňovať a nasadzovať. Meno Ježiša je základ. Nič nefunguje bez mena Ježiša. Amen. Štít viery je základ. Nič nefunguje bez viery. A hovorili sme o týchto veciach. Ale ak chceš byť mimoriadne efektívny v boji, niekto povedz, to som ja. Ja áno. Amen. Ak chceš byť mimoriadne efektívny v boji, musíš použiť správnu zbraň. Používanie nesprávnej zbrane je ako pokúšať sa zrezať strom maslovým nožom.
Možno to nakoniec zvládneš, možno do toho nakoniec urobíš zárez, ale vyčerpáš sa pri tom pokuse. Amen. Niektorí z vás sú unavení. Hovorím vám pravdu. Pretože nepoužívate správnu zbraň. Mali ste správnu zbraň, ten strom padol, ten diabol pohol, ten prielom prišiel. Stalo to. Aleluja. Duch Svätý vie. Niekto povedzte, Duch Svätý vie. Duch Svätý vie. 2. Korinťanom 10.4 nám hovorí, zbrane nášho boja nie sú telesné, ale sú mocné v Bohu na zrúcanie, pevnosti, zhadzovanie predstav a každú vysokú vec, ktorá sa povyšuje proti poznaniu Boha, berúc každú myšlienku do zajatia k poslušnosti Kristovi, aby keď je naša poslušnosť naplnená, môžeme vziať Sila. nad nepriateľom. Amen. Takže grécke slovo pre zbrane v tom verši je hoplon a znamená akýkoľvek nástroj alebo pomôcku na prípravu veci. Znamená to zbrane používané vo vojne, zbrane alebo nástroj. A grécke slovo pre vojnu je stratégia, čo znamená výpravu, kampaň alebo službu. Takže aké sú tie zbrane? Hovorili sme o niektorých zbraniach. Hovorili sme o niektorých častiach brnenia. Viete, chvála je zbraň, uctievanie je zbraň. Poznáme meno Ježiša, meč ducha, ale Pán mi ukázal, a ak to pochopíte, nemali by ste toľko problémov s diablom. Pretože to vidím každý týždeň, niekto sem príde. Sťažovať sa, zlomyselný, nepríjemný kvôli niečomu a nič nepríjmu. Ak budete kráčať v ovoci ducha, Amen. hádate čo? Pokoj je zbraň. Amen. Ježiš nám povedal, že nepriateľ prichádza, aby zabíjal, kradol, a ničil. Ale on prišiel, aby nám dal život v hojnosti, plný až po okraj, až kým nepreteká. Ak nežijete hojný život žičov, žijete na nesprávnej strane. Jána 10.10. Je čas bojovať späť. Je čas robiť dekréty víťazstva. V mojej novej dennej pobožnosti zdieľam prorocké slová múdrosti priamo zo srdca Ducha Svätého, ktoré vám pomôžu obnoviť myseľ, posilniť ducha, odhaliť stratégie nepriateľa a vybaviť vás na prekonanie. Každá pobožnosť obsahuje odkazy na písmo pre vaše štúdium a mocné dekréty na prikázanie vášho víťazstva. Dr. Cindy Trimm hovorí, že Victory Decrees je významným príspevkom do diskusie o duchovnom boji. Hovorí, že je plná druhov modlitebných stratégií, kľúčové pre duchovné víťazstvo. Kúpte si Victory Decrees, denné prorocké stratégie pre víťazstvo v duchovnom boji, kdekoľvek sa predávajú knihy. Neviditeľná ríša ducha je reálnejšia než to, čo zažívame našimi 5 prirodzenými zmyslami. Len za závojom toho, čo môžu vidieť prirodzené oči, aktívne pracujú zástupy anjelov a démonov. Biblia hovorí, že všetci kresťania boli privedení do tejto dimenzie skrze Ježiša Krista. Mnoho ľudí vidia v duchu, nevedia, čo vidia, alebo nerozumejú dimenziám duchovného videnia. Táto kniha, The Seer Dimensions, vám pomôže odhaliť tieto tajomstvá. Napísaná autorkou Jennifer LeClaire, táto kniha vám pomôže preniknúť do dimenzií videnia. Budete rozlišovať, čo je od Boha a čo je demonické. Budete interpretovať činnosť, ktorú vidíte v duchu. Preniknete do toho, čo Boh robí vo vás a skrze vás a prejavíte prelom pre seba a ostatných. The Seer Dimensions vám dá užitočné informácie, pokyny, biblické aplikácie a modlitby pre prácu v duchovnom svete. Získajte svoju kópiu The Seer Dimensions kdekoľvek, kde sa predávajú knihy. Amen. Láska je zbraň. Amen. Radosť je zbraň. Amen. Radosť Pána je vaša sila. Vaša chvála je zbraň. Tieto veci sú zbrane, ovocie ducha, sebaovládanie, pokora, dobrota, trpezlivosť. Diabla privádza do šialenstva, keď kráčate v láske s niekým, kto je k vám nepríjemný. To je to, čo robím. Chcete mi poslať nepríjemný e-mail a potom prísť na moju akciu? Zložím vám ponožky, drahý. Urobím vás tak požehnaným, že mi už nikdy nepošlete ďalší nepríjemný e-mail. Amen. Amen. Prečo? Nazýva sa to pohyb v opačnom duchu. A je to pravá láska, nikto by to nerobil len, aby niečo dokázal. Viete? Keď prichádza prenasledovanie, prichádza sláva. Keď vás diabol začne prenasledovať, musíte povedať, je tu sláva, v ktorej môžem kráčať. Je tu ovocie, ktoré môžem ukázať ľuďom okolo mňa, ktorí nepoznajú Ježiša. Táto skúška, boj, ma nepohne ako neveriacich. Amen.
Čo je smutné, vidím mnoho neveriacich zvládnu skúšky lepšie ako kresťania. Amen. Kedysi som bol novinár a robil som rozhovory s ľuďmi. Raz som robil rozhovor s jednou dámou v Miami a ona bola právnička a dostala rakovinu prsníka a musela podstúpiť chemoterapiu, ale pokračovala v praxi. Nemohol som tomu uveriť. Pokračovala v praxi na plný úväzok. Pokračovala v chodení do posilňovne každý deň, bola chorá, zvracala, nemala vlasy, ale uzdravila sa. Amen. V tom istom období som poznal ďalšieho kresťana. Všetko, čo robil, bolo kňučanie, stonanie, sťažovanie sa. Hneval sa na Boha, ležal v posteli a zomrel. Áno. Existujú duchovné princípy vo vzťahu k postoju a kráčaniu v pokoji. Neveriaci nemajú Boží pokoj, ale z nich majú viac pokoja ako kresťania. Áno. Buďte si istí, že určite existuje správna zbraň pre vašu výpravu a ste vybavení na boj. 2. Petra 1.3 hovorí, jeho božská moc nám dala všetko. Niekto povedzte všetko. Všetko. Je nám dané všetko, čo sa týka života a zbožnosti skrze poznanie toho, ktorý nás povolal svojou vlastnou slávou a dokonalosťou. A keď použijete túto zbraň, keď počujete od Boha, poviete, Pane, akú zbraň mám použiť? A on povie, chcem, aby si použil zbraň vďačnosti, pretože aj to môže byť zbraň. A potom len začnete chodiť okolo a ďakovať Bohu. A raz som bol na pošte a bola tam dlhá rada. Boli ste niekedy v jednej z tých dlhých radov na pošte? A ľudia sa na poštách naozaj stávajú nepríjemnými. Ja myslím, viem, prečo sa na poštách stáva toľko strelby, pretože to len... Všimli ste si, koľko ľudí chodí poštou. Počuli ste to? Pretože ľudia naozaj sa rozčulia na poštách. A bol som tam 30 minút, 40 minút, som v rade, som nahnevaný a začal som ten duch. Je to aj vo Walmarte, ten duch. Je to tak. Nie je to tak? Áno. Nechodím do Walmartu, keď idem do Walmartu, môžem cítiť. Žijeme v digitálnej ére, v ktorej môžeme mať priateľov po celom svete. Napriek tomu sú skutočné, hlboké osobné spojenia, ťažko dosiahnuteľné v zaneprázdnenom svete. Nájsť cirkev, ktorá ponúka prorocké zjavenie a praktické kľúče na prekonanie plánov nepriateľa pre váš život. Môže byť ťažké v cirkevnom svete, ktorý je priateľský k hľadajúcim. Vstúpte na ahop.online, dosah Awakening House to Prayer. Sme globálna komunita veriacich, ktorí vášnivo hľadajú Božiu prítomnosť. Sme prorocká cirkev, kde sa pohybuje Duch Svätý. Posilňujeme vás, aby ste žili nadprirodzený životný štýl prielomu. Spojte sa a nadviažte skutočné spojenia v globálnej rodine Awakening House of Prayer. Ak nemôžete prísť do našej cirkvi, príďte do našej cirkvi online